Mladí ľudia to riešia ako prvú vec. Nemajú 5 korún, ich nevládna mama a otec sa zodierajú v nejakej fabrike. Oni sú mladí, silní muži, 19-20 roční, ktorí majú silu a potenciál postarať sa o celú rodinu a oni namiesto toho, aby pridali ruku k dielu, aby z nich zobrali tú veľkú časť tej existenčnej ťažoby, trávia celý svoj čas na prednáškach a skúškach. Čítajú si knižky, nezarábajú 5 korún, pretože skôr ako bezpečie, skôr ako zabezpečenie riešia ich status, riešia sebarealizáciu, riešia uznanie. A aj keby tvoji rodičia netreli biedu, ako môžeš žiť s vedomím, že si dospelý, mladý, silný, zdravý muž a chodíš si pýtať vreckové od rodičov? Nie je to extrémne potupné? A je úplne fajn, že chceš byť právnik, chceš byť doktor a tak ďalej. To je úplne v poriadku. Ale je to dôležitejšie ako byť správny chlap, ktorý povie svojej mame: mami, dneska ostan doma, ja zaplatím účty, oddychni si, chod na masáž, na mňa, ja to zaplatím, ja pôjdem na nákup, tu máš, ja ti dám peniaze. Nie je to oveľa lepšie ako byť právnik? A môžeš byť obidve, ale najprv vyrieš toto, najprv sa postaraj o seba, o svoju rodinu a potom naháňaj ten status. Lebo nič nie je zlé na tom chcieť od života viac, ale nemôžeš chcieť od života viac, keď si ešte ani nesplatil svoj dlh spoločenský. Hlavne dlh svojej rodine.